Myslím si, že v tejto hektickej a uponáhlanej dobe je veľmi dôležité, aby si človek urobil raz za čas pre seba a spomalil, a špeciálne my ženy, pretože my každý mesiac musíme zvládať PMS a následne na to naše dni. Mne osobne pomáha výživový doplnok od značky Dr. Lucullus a tým je konkrétne Alchemilka obyčajná. Tento výživový doplnok využíva silu tejto tradične cennej byliny, ktorá podporuje ženské zdravie, hormonálnu rovnováhu a napomáha dokonca tráveniu. Je to prírodná pomoc pre stabilitu tela aj mysle a má priaznivý účinok aj na reprodukčný systém u mužov. Zmieruje nepohodlie počas menštruačného cyklu, čo je pre mňa veľmi dôležité, a prispieva k celkovej vitalite a harmonii. Takže ak sleduješ túto storku, tak trošku sa zastav, urob si čas pre seba a spomal.